Stráca váš tým čas hľadaním chatov? Máte problémy s organizovaním konverzácií na WhatsApp, Instagram alebo Telegram? Dnes vám ukážem, ako používať CRM od Callbell a jeho inteligentné filtre, aby ste už nikdy nestratili klienta. Poďme na to. Keď hovoríme o Callbell, mnohí si myslia na priečinok doručenej pošty pre WhatsApp, ale v skutočnosti je to oveľa viac. Callbell je kompletný CRM pre WhatsApp, Instagram, Messenger, Telegram a livechat navrhnutý pre týmy, ktoré potrebujú organizáciu, rýchlosť a kontrolu. Z profilov každého kontaktu môžete vidieť celú históriu konverzácie, vrátane toho, či zákazník písal cez rôzne kanály. Môžete priradiť konkrétneho agenta na sledovanie prípadu, nechávať interné poznámky s kľúčovými informáciami a dokonca označovať klientov podľa ich záujmu, priority alebo pôvodnej kampane. Spĺňa to vaše predstavy? Lepší? Za pár sekúnd môžete vedieť, kto potrebuje rýchlu odpoveď, kto je v procese sledovania alebo kto už nakúpil. Všetko z jednej platformy, ktorá funguje na webe aj v mobile, aby ste vy a váš tým nestratili ani jednu príležitosť. Čo robia filtre? Tu prichádza to najúčinnejšie. Filtre. S nimi môžeš segmentovať kontakty podľa kanála vstupu, stav lievika, štítky a ešte oveľa viac. Teraz sa možno pýtate, prečo je to dôležité. Ak rozširujete svoje podnikanie, toto je kľúčové z nasledujúcich troch dôvodov. Poprvé, menej chaosu a viac kontroly. Druhé, rýchlejšie odpovede znamenajú viac spokojných zákazníkov. Šťastný. A po tretie, môžeš merať výkon každého agenta. To znamená, že môžeš vidieť, ako výkon každého agenta ovplyvňuje tvoj biznis. Nakoniec tu máme automatizáciu časti procesu vďaka segmentácii. Predstav si, že spustíš novú kampaň s pár kliknutiami a môžeš odfiltrovať záujemcov a kontaktovať ich v priebehu sekúnd. Zaujímavé. Však? Teraz si predstav toto. Zákazník píše cez WhatsApp so záujmom o tvoj hviezdny produkt. Vďaka automatizácii Callbell systém rozpozná kľúčové slovo a automaticky ho označí ako lead kampane A. Potom vo svojom CRM filtruješ podľa tejto etikety a za sekundu uvidíš všetkých záujemcov. Odtiaľ môžeš posielať hromadnú personalizovanú správu, prideliť to najlepšiemu agentovi alebo sledovať jeden po druhom, bez straty času alebo príležitosti. Ako vidíš, CRM od Callbell nie je len na organizovanie. Je to predajný stroj a stroj pre zákaznícku podporu navrhnutý pre WhatsApp a všetky tvoje obľúbené sociálne siete. Ak si to chceš vyskúšať už dnes, vytvor si bezplatný účet na callbell.eu. Prihlás sa na odber ďalších tipov na predaj cez WhatsApp a počkaj na ďalšie video. Čau.